Však čo robím? Nič nerobím, čo ty sa bojíš? Ja to vidím. Čo vidíš? Co robíš? To nič nerobím. Mám fotiť záhadky, čo? No tak dobre, aspoň si môžem. Čo to je, raz Putinky? Ja nasram. A čo kde bol Fiždejku kúpiť rohlíky? Ti nasram. Ti nasram. Chápeš? Ti nasram. Idú za nami. To vieš, keď ja nepijem, to rýchlo ide čas. Kmete, kameruješ, kameruj. Maťa. Otočaj.